videl som také video, kde pán Koleník, herec, teda on to nepovedal priamo, ale akože asi vás kritizoval, dá sa tak povedať, nie? Ja chcem ešte povedať, že v časoch, keď sa kultúru na Slovensku snažia zlikvidovať isté skupiny a naozaj nie je dobrá situácia pre kultúru, sú tu naozaj zoskupenia, ktoré nie je tak vidno, ako dnes večer bolo vidno nás a s nimi by sme mali byť solidárni. Ďakujeme. Ďakujeme aj tebe za tieto slova, Janko. Aký má podľa vás Koleník s vami problém? Čo ste mu zobrali? Neviem, čo som Koleníkovi zobrala, to by mohol on povedať, ale možno, že on to tak cíti tlakom tých ľudí, ktorí sú okolo neho, ktorí chodia na tie protesty, hrá v divadle. Vy si myslíte, že on hovorí niečo, čo mu niekto povedal, aby hovoril? Neviem, no veď nech konkretizujú tí ľudia, lebo oni stále hovoria v takých nejakých všeobecných frázach. Kultúra padá, kultúru ničí, nekompetentná osoba. Musíme to skoncovať a konečne zachráňme kultúru. Ale stále neviem, že v čom padá, lebo kultúra nikdy nepadne. Kultúra tu bude, aj keď my nebudeme. A kultúra žije. Žijú divadlá, žijú galérie, žijú múzea.